každý den, žijem si svůj sen. Svůj sen. Denny, tu na dlani mám vzducholod, na zázračný výlet jdem pod. Na svět se dívejme z hora, tam je škola, tam les. Tak Rádio Blánik pre mňa znamená teraz už to je 16 rokov. Človek si na to tak zvykne, ako keď to bolo odjak živa. Takže na Rádiu Blánik si cením jednu vec, že hrá veľa tej našej muziky, takže sa tam zmestia tie naše piesne. Nemyslím tým len svoje, ale tie naše domáce pôvodné. Kolikátým rokem vystupujete s Blaníkem na Konopišti? Dobrá otázka. Toto sú 16. narodeniny, že áno? Tretinu som odohral týchto koncertov na Konopišti. To si myslím, že môžem skromne povedať. Môže cez brány čas, on vynáša z toho pivo. Nepovinám však viac, Blaník slaví 16. narozeniny. Co mu popřejete? Aby jsme se tu stretli 17 rokov, to je fantastický vek, tak to by som tu nechcem sa vnúcovať, ale celkom rád bol aj o rok. A ja by som dal takú, aby ju počuli aj v Bratislave. Na, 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 na. Jaká byla atmosféra, jak se vám zpívalo? Po bratislavsky povedané nemalo to chybu. A dovidenia. Tak 16. narodeniny, Rádio Blaník, všetko najlepšie.